tanto su! Frank Zanno! Non prepace, Frank! Tony, silna forma! Som doktorka Lily Haftonová. S bratom sa potrebujeme dopraviť hore riekou. Čo čaká v džungli? Nie je žiadny výlet. Neprišla som sem na výlet. Legenda vraví, že existuje strom, ktorý má jedinečnú liečivú moc. Medicínu to zmení navždy. Takže hľadáte sprievodcu. Poďme na to. Občas treba tak trochu... Tohto sa nedotýkajte. Čo som práve? Za málo. Už v júli. Ideme do toho spolu. Nesníval si o dobrodružstve? Vždy sa hnala za nejakou veľkou myšlienkou. Žiadne kliatby nie sú. Všetko, čo vidíte, vás chce zabiť. Aj môže. Chcete to otočiť? Nie, začínam si to užívať. Držte sa! Studio Disney. Torpedo. O nie. Expedícia džungľa. V júli v kinách.